Seru všetci tu lajči a dneska vám ukážem, ako si aktualizovať Call of Duty 2 1.0.1.2 na 1.3. Je to síce veľmi ľahké, ale aj tak. Niekto to aj tak stále nevie. A hodím vám do popisu odkaz, pokiaľ máte stiahnutú hru a nemáte ju nainštalovanú, tak vám tam hodím odkaz na stiahnutie, ulož to. Akurát to tam dávam, kde som, tu som. Sice vám pomaly nedal, však nevadí. Aby ste to nemuseli inštalovať, stačí, keď si prehodíte súbory Mine a multiplayer, single player a ešte jeden. To uvidíme za chvíľu. Takže najprv teraz sa na chvíľku stopnem a dočkám, pokedy toto začne. Pokedy toto skončí. Tak? Pam. No OK. Takže no, len skúšam mikrofón. Takže najprv si stiahneme poprvé tento súbor. Stiahnete si ho, dáte, vyťukáte, alebo to z premium, čo to je jedno. Má 28 mega. Čo je tam v popisku? Nič. Rozbalíte si ho pomocou WinRARu, ak chcete. Tieto 4 súbory, čo tu máte, no 4 singlač tu není, neviem prečo, nevadí, si prehodíte sem, normálne zoberiete. Oh shit. Ešte jedna rada. Ak máte takú verziu ako ja, že chcete mať aj Call of Duty 1.0 a Call of Duty 1.3 kvôli serverom na multiplayeri, tak by som odporúčil skopírovať si celú zložku. Najprv takto, skopírovať sa niekde na plochu, jak to mám aj ja. Tu je. A do nej si pre istotu vložiť tieto 4 súbory. Pretože potom stratíte obnovenie na 1.0. A to už bude potom na prd. OK, stačí, keď si prekopírujete sem a malo by vám to ísť. Nič ťažké. Ľahké to je. Len viem aj ja som osobne, že není ľahké zohnať takýto super, tu mal chybu. Takýto priečinok, kde je to bez inštalačky uložené. OK, takže dík za zliadnutie. Prosím vás, zanechajte odkaz, koment a dajte odber. Teda ak sa vám toto video páčilo. Po prípade si môžete pozrieť ešte ďalšie videá moje. A pokiaľ máte nejaké otázky, tak hoďte do komentu, keďže sa do toho vyznám. Díky.